Ak máš pocit, že robíš všetko správne a tvoje hranice aj tak nefungujú, možno je čas pozrieť sa inde, než na slová. Ľudia budú často reagovať na naše hranice závisiac od toho, akú energiu máme v tej chvíli my sami. S akou energiou ideš niečo asertívne odkomunikovať. To znamená, aká je tvoja reč tela, tón hlasu a najmä, aké je tvoje vnútorné presvedčenie. Ideš do toho so strachom, vinou. Ak chceš niekomu povedať, nemôžem ti s tým pomôcť. A hovorím to so strachom v hlase, sklonenými očami a neistotou. Pravdepodobne to u druhého vyvolá nevedomé odpor. Dotyčný sa nahnevá, urazí a bude nám potvrdené presne to, čoho sme sa báli. Ak by sme však do toho išli s tým, že robím pre seba dobrú vec a som si vedomá, že nie som zodpovedná za emócie druhých ľudí, možno by sme boli prekvapení, ako by na naše hranice reagovali druhí. A tá najdôležitejšia vec v tomto celom je nasledovná. Mať dôveru v silu druhého človeka, že zvládne naše hranice. Pretože práve tým mu vyjadrujeme rešpekt a podporujeme zdravé vzťahy. Ak máš problém s hranicami aj ty, nechaj mi pod videom hranice a ja ti pošlem link na môj kurz, ktorý je teraz v 50% zľave pri príležitosti Dňa žien.